tento podcast buď budeš nenávidieť, alebo ho budeš milovať. Pretože spýtam sa ťa jednu otázku. Máš vo svojom živote to, čo chceš mať? Tie peniaze, tie vzťahy, toho partnera, tú partnerku, tie ťahličky, to všetko, o čom snívaš? Máš? Ak je odpoveď nie, tak ti poviem rovno, že dôvod je len jeden jediný. Nezaplatil si za to tú cenu. A nikdy to nebudeš mať vo svojom živote, pretože kým nezaplatíš cenu, nebudeš to mať. A nejde len o financie a všetko možné, ale nie si ochotný urobiť to, čo potrebuješ urobiť na to, aby si to mal. Chceš vedieť viac? Počúvaj ďalej. Ahoj, som David Hans a za viac ako 12 rokov praxe som koučoval tisíce ľudí a vybudoval svoj vlastný online coachingový biznis na viac ako 400 000 eur ročne. A toto je môj nebiznisový biznis podcast, ktorý ti ukáže, ako ovládnuť svoju myseľ a posunúť svoje myslenie na vyššiu úroveň, aby si vedel, že nič nie je nemožné. Toto je nastavenie mysle digitálneho CEO. Som rád, že si tu. Ahoj, tu je David a toto je nastavenie mysle číslo 403 a hneď zo začiatku ti poviem, že tento podcast bude lopatou po ksichte. Absolútne. Pretože je to buď čierne alebo biele. Neexistuje nič medzi tým. Ak nemáš svoj vysnívaný život, ktorý chceš mať, či už tie tehličky, alebo to auto, alebo tú firmu, alebo tie vzťahy, partnerku, partnera, manželstvo, skvelé vychované deti, čokoľvek. Ak to nemáš vo svojom živote, odpoveď je jednoduchá. Nezaplatil si za to tú cenu. Doslova. To je ako keď ideš si kúpiť auto. Prídeš do predajne, chceš si kúpiť auto, skvelé, dobrý deň, oni ti to tam nadefinujú všetko, rozhodnú sa, OK, paradička, tu máte zľavu, to. Výsledná cena je 36 673. A ty povieš, wow, ale to toľko nedám za to auto. OK? Tak potom vám prajem krásny zvyšok dňa. Čo tu chcete? Tam sú dvere. Ak ty nie si ochotný zaplatiť tú cenu za to auto, tak to nebudeš mať. Ale tu nejde len o cenu finančnú, ale o cenu energie, o tú prácu. Či si ochotný investovať do toho, čo naozaj v živote chceš mať. A zamysli sa. Si? Pretože ak to nemáš, tak si do toho neinvestoval. Jednoduché. Úplne primitívne, lebo rátaj s tým, že ty môžeš mať ašpirácie na čokoľvek. Chcem byť najlepší youtuber, no napríklad vidíš úplne jednoduché. Moje podcasty už dosiahli viac ako 1 750 000 stiahnutí za tie 4 roky, či koľko to robím. Obrovské množstvo ľudí, tisíce a tisíce ľudí, zmenené životy. To je to, čo ja robím. To je môj online coaching. Technicky dávam svoju prácu, čiže investujem energiu do pomáhania ľuďom zmeniť ich život. Či už týmto podcastom, alebo mojimi online kurzami ako Neodolateľná žena, kde pomáham ženám naozaj začať milovať sami seba, alebo vyšší program Život podľa seba, kde učím ľudí, ako naozaj dosiahnuť svoj vysnívaný život a zmeniť svoj život. To znamená to, čo ťa učím aj teraz tu. Ale vyžaduje si to prácu. A keď my zoberieme technicky, že čo je to práca, tak práca je vynaložená energia na zmenu stavu telesa. Hej, trošku fyziky, možno som to trošku nepovedal presne, ale je to technicky, ak chceš teleso rozhýbať, musíš vynaložiť prácu. Ak chceš ho zastaviť, musíš vynaložiť prácu. Ak chceš ho preniesť z jednej strany na druhú, musíš vynaložiť prácu. Ak sa chceš dostať na druhé poschodie a nejde výťah, musíš vynaložiť prácu, ísť po schodoch. Alebo si zaplatiť nejakého rikšu, ktorý ťa vyniesie hore. Ale stále je to, že musíš urobiť tú prácu. To znamená, musíš urobiť tú prácu na to, aby si dosiahol nejaký výsledok. A teraz keď sa pozrieš okolo seba, naozaj pozri sa okolo seba. Máš svoj vysnívaný život? Máš vo svojom živote to, o čom snívaš? To, čo hovoríš, že by si chcel? Chcel by si mať biznis? Chcel by si byť najúspešnejší podcaster na Slovensku a v Čechách a priľahlých krajinách? Alebo chceš mať tehličky na bruchu? Chceš mať, hlavne pre ženy, chcete mať toho vysnívaného partnera? Alebo tú partnerku? Chceš? Skvelé. Ale chcieť je hovnoplatné, kým ty neurobíš tú prácu na to, aby si ho mala. Aby si mala
toho partnera, aby si mala tie tehličky, aby ty si mal tie tehličky, aby každý z vás mal to, čo chcete mať, kým nevynaložíš prácu. A práca je vlastne energia. A teraz späť k týmto podcastom. Tento podcast si vyžaduje energiu. Vyžaduje si investíciu mojej práce. Tak ako finančnú, že musím zaplatiť chalana, ktorý mi to striha, skvelý kameraman, on si vyžaduje tiež niečo za to, čiže dám mu za to peniažky. Takisto ako môj zvukár geniálny, ktorý robí z môjho hlasu ešte viac sexy hlas, ešte luxusnejší hlas, ktorý chceš počúvať, ktorý je naozaj o triedu lepší. On si tiež vyžaduje peniažky za tú svoju prácu. To znamená, vyžaduje si to moju investíciu. A teraz vyžaduje si to aj moju časovú investíciu natočiť tento podcast. Vyžaduje si to investíciu aj od mojej manželky Aničky, ktorá zobrala detváky hore na vrchné poschodie, aby tu teraz nebehali po obývačke, nehasili sa, nevraždili sa a chlamuždili, lebo bolo by to počuť. Čiže investícia je z jej strany. Čiže kopec ľudí musí investovať svoj čas a energiu do tohto podcastu. To, čo práve teraz ty počúvaš alebo pozeráš. Kopec ľudí. A plus ešte musím tých ľudí zaplatiť. Čiže technicky, ak chcem byť najsťahovanejší motivačný podcast na Slovensku a v Čechách a mať 1,750 milióna stiahnutí, čiže viac, už za chvíľučku blížim k 2, možno máme 1,8, neviem, nepozerám to každý deň. Blížim sa k 2 miliónom. A to je odplata za to, že som urobil tú investíciu, ktorú som urobil, čiže dal som do toho tú energiu. Lebo aj peniaze sú energia. Lebo technicky, keď chodíš do roboty, nemusíš dostávať zaplatené, hej, ale mal by si dostať zaplatené. Čiže to je len prostriedok výmeny. Peniaze sú len prostriedok výmeny. Energetická výmena. A ak ty nemáš v živote tie financie, tak si neurobil tú energetickú výmenu. Mne sa podarilo už za tie roky, čo robím tieto online coachingy, čo ti ľudia povedia, to nefunguje, to nejde a tak ďalej. Jasné, porozprávajme o tom. Vyťahol som viac ako 400 000 eur ročne na online coachingoch. Ľudia mi porozprávajú o tom, ako to nejde. A práve to je to. Dal som obrovskú hodnotu ľuďom a tí mi to vrátili v podobe financií. Energie v podobe financií. Čiže som investoval obrovskú energiu a dostal som späť. Vybavené. A preto mám tie veci, ktoré mám. A teraz sa pozri na svoj život. Máš tie veci, ktoré chceš mať? Lebo keď sa na to pozrieme, že čo ja viem, tehličky, hej, úplne jednoduché. Chceš mať tehličky? Máš ich? Sa pozrieš dole, hej, neviem, nemám. Ešte sú ďaleko. Jednoduché. Robíš tú investíciu do tehličiek? Lebo buď si investovaný do ležania na gauči a napchávania sa chrumkami, čipsami a podobnými fantastickými geniálnymi vecami, ktoré keď začneš jednu, tak musíš pokračovať, hej, to je dizajnované, hej, tieto sú veci dizajnované, ale to je iný podcast, marketing, respektíve predaj. Ale investuješ svoj čas do vylihovania na gauči, pozerania Netflixu, alebo čohokoľvek iného. A ak chceš mať tie tehličky, potrebuješ investovať do stravy a do cvičenia. A nemusíš ani chodiť do posilky. Ja napríklad cvičím doma, hej, ja teraz natáčam tu vo svojej posilke celý tento podcast. Hej, tu mám činky vyložené, možno keď si videl nejaké storky na Instagrame, tak to je moje. To je môj život. Ja som si to zariadil tu, čiže nechodím do posilky, ale musím urobiť tú investíciu a chcem mať to telo, ktoré teraz mám. A chcem mať lepšie, musím pokračovať v tejto investícii. A to je jednoduché. Moja investícia do môjho tela je vstávať 4:32. Každé ráno cez týždeň vstávam 4:32, aby som si zacvičil. Kým ešte deti spia, kým ešte Anička spí, Aurora spí a potom, keď docvičím, vysprchujem sa a všetko možné, počítam si svoje knižky a porobím to, čo treba, o 6 ich idem budiť. A mám to, čo mám. Mám to telo, čo mám tie svaly a tú radosť zo života a chrbát a ja neviem čo vyriešené. Mám to vyriešené. Lebo som urobil do toho tú investíciu. A je to časová investícia a energetická. Mohol by som spať do 6? No mohol. Ale ja chcem mať to telo. Tak robím to, čo treba urobiť. Pozri sa na svoj život. Ženy napríklad, aj. Alebo chlapov, to je jedno, tie partnerské vzťahy. Máš tú vysnívanú partnerku, toho partnera? Spýtam sa jednoducho. Si ty ten Rolls Royce, ktorý by bol žiadaný komplet všetkými? Jednoducho. Rolls Royce stojí, dajme tomu, 450 000 eur. Keď prídeš do toho a povieš, ja mám 30 000, čo mi dáte?
Tak sa na teba usmievajú a povedia ti maximálne tak dážnik. Som, že 8 000 libier stojí len dážnik do dverí, čo ide v Rolls Royce. 8 000. Kľudne. Dostaneš 3 dážniky. Ale vôbec, keďže nemáš Rolls Royce, tak ti asi nepredajú ani dážnik. Pošlu ťa do prdele. Lebo nie si ochotný zaplatiť tú cenu. A teraz sa pozri, koľko krát nie si ochotný zaplatiť tú cenu, napríklad za toho partnera. Keď ty chceš mať toho fantastického partnera, partnerku, 10 z 10, ktorý ti pomôže, ktorý ťa bude mať rád, ktorý ti bude stáť na porúdzi, ktorý bude aj nezávislý, aj všetko, robíš tú investíciu? Pretože ak ty si osoba, ktorá sa ľahko nahneva, ktorá má nízke sebavedomie, ktorá je žiarlivá, ktorá je nespokojná so svojím stavom finančným, či pracovným, či so svojím telom, čuduješ sa, že ťa nechcú chlapi ani ženy? Lebo si neurobila investíciu a neurobil investíciu sám do seba. Aby si vyzeral adekvátne ako Rolls Royce. Si nejaká rozmlatená Škodovica. No a kto bude chcieť rozmlatenú Škodovicu? Iba ďalší ľudia, ktorí nemajú na viac a nie sú ochotní urobiť tú investíciu do niečoho lepšieho, do Rolls Royceu. A nechaj to do seba vojsť, lebo ideme ešte hlbšie, hej, toto je len ten základ, hej, ten ako keby povrch, že nemáš to v živote, čo chceš mať, lebo nerobíš tú investíciu. Ale David, ja na to nemám, David, mne to nejde, David, to je ťažké, David, kiež by som mal to, keby som mal hento, keby toto fungovalo, bo ja mám takýto osud a bla bla bla, kidy. Ja na to hovorím jednu jedinú vec. Hovno, zlatá rybka. Za všetko, čo v živote máš alebo nemáš, môžeš ty. A nech mi povieš čokoľvek, čo sa v tvojom živote stalo. Nech mi povieš čokoľvek, čo máš alebo nemáš. Ty si za to môžeš, pretože ty si robil alebo nerobil tie rozhodnutia na to, aby si to mal alebo nemal. Či vysnívaný partner, partnerka, či biznis, či auto, či čokoľvek. Robil si alebo nerobil si tie rozhodnutia na to, aby si to mal. Urobil si tú robotu, aby si dostal toľko zaplatené a mohol si kúpiť to auto. Si ty skvelý chlap alebo tá žena, ktorá urobila tú robotu od povrchnej, telesnej až po mentálnu, že si niekto absolútne neskutočne príťažlivý? Ak nie, tak jednoducho nemôžeš v živote nikdy mať to, čo chceš mať, lebo si neurobil to, čo treba na to, aby si to mohol mať. A to je rozhodnutie. Pretože ty sa každý deň, každé ráno, každé na obed, každý večer ešte aj keď sa v noci zobudíš, robíš rozhodnutia. A robíš rozhodnutia, čo budeš vo svojom živote mať a čo nebudeš mať. A práve tu je tá najväčšia časť. Zamysli sa. Koľko ťa stojí nemať toho vysnívaného partnera? Koľko energie, zúfalstva, nebo aj panických atakov, čohokoľvek toho negatívneho, čo máš v sebe, koľko ťa to stojí prežívať ten čas, že nie si tam, kde by si chcela byť. Nie si tam, kde by si ty chcel byť. Ako veľmi to boli. A to je len výsledok toho, že nie si tam, kde by si mala byť, lebo si neurobila tie rozhodnutie a nezaplatila tú cenu za to, čo máš mať, čo chceš mať. Nezaplatila si. Bodka. To znamená, kým ty neurobiš tú investíciu, budeš trpieť. A toto je tá krása. Je krásny príbeh o tom, ako jeden kauboj išiel cez ulicu a zrazu vidí jedného detka, ktorý sa kýve na kresle a vedľa neho je pes, ktorý skúviňa. Skúviňa. A on sa pýta, hej, čo je tomu psovi? A ten detko na tej stoličke, na tom kresle hojdacom hovorí, a on sedí na klinci. Kauboj sa pýta, a prečo nevstane? Detko sa ďalej hojda a hovorí, lebo je to príliš veľká bolesť. A toto platí aj o tebe. Radšej vydržíš malú bolesť, ale kontinuálnu, kde ťa to stále bolí, že nemáš tie vysnívané veci vo svojom živote. Nemáš ten krásny život, ktorý chceš mať, to bolí. Ale nie si ochotný urobiť tú krátkodobú investíciu, vstať, že to zabolí, áno. Ale potom môžeš mať to, čo chceš mať, lebo sa pohneš z miesta a nesedíš na tom klinci. Dokedy chceš sedieť na tom klinci? Koľko bolesti ešte potrebuješ zniesť, aby si naozaj začal konať, aby si ty začala konať, aby si sa začala meniť, aby si urobila a zaplatila tú cenu v podobe nielen financií, ale hlavne energie, práce, aby si dosiahla to, čo v živote chceš mať.
Alebo buď zaplatíš tú cenu a budeš mať to, čo chceš mať a dajú ti ten Rolls Royce, alebo nezaplatíš tú cenu a budeš len pozerať z výkladu a kiež by som mala ten Rolls Royce, kiež by som mal tie peniaze, kiež by som mal tú firmu. Kým ty, zlatý môj, neurobíš to, čo máš urobiť, tak to nikdy nebudeš mať. A práve preto prvá zmena je tu hore. Zmeniť pohľad na to nie, koľko ma to bude stáť, ale čo môžem získať. Lebo my sa bojíme stále len straty. Strata energie, strata toho. Bojím sa začať biznis, čo ak nevíde. No, poviem rovno, keď budeš sedieť na svojom zadku, tak máš 100 000% istotu, že ten biznis nevíde, alebo ho nikdy nedáš do praxe. Môžeš o tom snívať, koľko chceš. To je strach zo straty, strach z pádu na hubu, čo ak to nevidí. A hlavne strach zo zmeny. Obrovské množstvo ľudí sa bojí zmeniť sa, lebo potom by už neboli sami sebou. Čo je bullshit, hej, lebo teraz, keď nemáš v živote to, čo chceš mať, tak si tá rozmlatená Škodovka, hej, a môžeš sa na seba pozerať akokoľvek chceš. Že ale ja som skvelý diamant. No, si neobrúsený diamant. Skvelé. Tak začni sa brúsiť. A brúsenie si vyžaduje energiu. Velikánsku energiu. Brúsiť diamanty je obrovská robota, lebo diamant je najtvrdšie to, čo máme na svete. Aspoň čo poznáme. Takže si vyžaduje adekvátne trenie, myslím ako fyzikálne, to trenie, aby sa obrúsil. To znamená, aj keď ty si povieš, ja som diamant, no dobre, ale si ešte zatiaľ nevybrúsený diamant, tak začni brúsiť do prdele. Pretože kým ty nezačneš brúsiť a nebudeš vytvárať tú energiu a nebudeš sa šúchať doslova tým trením a nebudeš zažívať tie pády, tie posuny vpred, tú zmenu, tak dostaneš len nevybrúsený diamant hodený niekde tam vedľa rieky alebo čokoľvek a nikoho nebudeš zaujímať. Jednoduché. Preto začni sa brúsiť. Hej. To je napríklad aj v rámci fitnessu, hej, jednoducho máš nejaký tuk. No tak musíme osekať tuk, jak sa hovorí, poďme sa osekávať, orezávačka. Vyžaduje si to energiu do všetkého prakticky, hej, ale do stravy, do suplementov, do trénera, do čohokoľvek. Potrebuješ pomoc. Potrebuješ samozrejme sa niekam dostať. A to je to, čomu sa prisľúbiš. A vždy si niečomu prisľúbený. Na to nezabúdaj. Buď si prisľúbený ležať na gauči a napchávať sa chrumkami a čipsami a všetkým možným picenkou, alebo si prisľúbený tomu novému telu a ideš do posilky a cvičíš a zdravo sa stravuješ a dávaš si pozor na kalórie a máš zdravý mindset. Pretože my sme doslova naprogramovaní na posun vpred, nie na ležanie gauči. Len to, že sme sa naučili flákať sa a máme všetko v úvodzovkách skoro zadarmo, že nemusíme investovať energiu, tak sa nesnažíme. A potom sa sťažujeme, ale ja nemám toto, ja nemám hento. Vieš, koľko mailov ja mám denne, čo by ľudia chceli dosiahnuť. Ale reálne nie sú ochotní urobiť tú robotu. Vôbec nie sú ochotní urobiť tú robotu. Investovať čas, energiu a financie do toho, aby sa pohli ďalej. David, ja chcem zmeniť svoj život. Skvelé, poď, tu mám coaching, tu ti viem pomôcť s tým a s tým. Skvelé. Čakám, nič, hodzinka, nič. Nie. Lebo, to je veľa peňazí, to je veľa času, teraz na to nemám čas, teraz na to nemám energiu, teraz mám iné veci. No, skvelé, tak potom to nechceš. Pretože keby si chcel, tak to urobíš. Takže nechceš. Takže prestan si klamať, že chceš mať krásny a vysnívaný život, lebo nie si ochotný zaplatiť za ňoho tú cenu. Ani krátkodobu, ani dlhodobu. Čiže zdvihni svoj zadok z toho klinca, pretože to bude bolieť len viac. Bude ťa to stáť viac. Pretože bolesť zo zmeny je stále menšia ako bolesť ostať tam, kde si. Zamysli sa. Ako veľmi ťa bolí nemať to, čo chceš mať. Toho partnera, tú partnerku, tú firmu, tie vzťahy. Ako veľmi to bolí každý deň, že nemáš to, čo chceš mať. A porovnaj si to s tou bolesťou, keby naozaj si vstal z toho gauča a začal makať na svojich snoch. On to bude fungovať. On to vždy funguje, keď začneš makať. Ale ležaním na gauči tie hličky neprídu. Ani tá partnerka, ani ten partner, nič do tvojho života nepríde. Iba skôr na tele cievy a vysoký cholesterol a všetko ostatné. Čiže transformačná myšlienka na dnes je jednoduchá. Ak nemáš vo svojom živote to, čo chceš mať,
tak si za to nezaplatil tú cenu, ktorú potrebuješ zaplatiť. A ak chceš v živote niečo mať, to, čo tam nie je, tak najprv musíš za to zaplatiť tú cenu v podobe energie, času a hlavne odhodlania, že to dáš do praxe, že to budeš mať, že to zvládneš. Pretože odhodlanie je najdôležitejšie, čo máš. Pretože strach spádu na hubu, strach, že to nevidie, strach z hocičoho, strach je len nečinnosť odhodlania. V tú sekundu, ako sa ty odhodláš dať do reality čokoľvek, strach zmizne. Ale kým ty ešte si stále vo svojom strachu, nikdy v živote nebudeš mať to, čo chceš mať. Bodka. Preto ser na strach, sústreď sa na to odhodlanie, čo naozaj v živote chceš mať a zamysli sa, čo musím za to zaplatiť v podobe akejkoľvek, aby som dosiahol to, čo v živote chcem mať. Zatiaľ. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a vidíme sa a počujeme sa tým pádom aj na budúce.